Nazer! Hlavni si Nazer! Nazer čelani! Vidi z ožidla! Dobre, predviadol počas jazdy nejaké autovské pozumy? Čo mám povedať? No pravdu. Takže požiť, že? Si povedal, Tak. Dobre, vykonáme dýchovú skúšku, ste ochotná sa podrobiť dýchovú skúšku? Áno. Stopy stroja. Dobre, to je námera. Dolu a fúkajte. Fúkajte ešte. Musíte sa viacej nadýchnúť. Pôjdeme ešte raz, hej? Dobre, posledný krát vás poučujem, ak budete nesprávne vydýchovať, bude sa to považovať za marenie. Dobre? Že odmietate. Hlboký nádych a vydýchujte silnejšie. No tam asi 210. Sebe však teraz to vyfúknite. Poď. Tak, ešte. Dobre, na ústredie váš. No, vyťahnite si. Vyťahnite si na 0,87. Gramov na liter, to není promile. To sa násobí skoro 2. Tu vieš tlačiť už, hej? Dobre? Takže tým pádom sa dopustili trestného činu. Viedli ste vozidlo v čase vynúcujúcom spôsobilosť. Tým pádom ste obmedzená na osobnej slobode. Ste obmedzená na osobnej slobode. Tuto si sadnite. Ideme na východ, Gagarinka. Ja som... Čo ma stalo? Kto sa s kým pobil? Teraz som prišiel, nebol som ja. Počkaj, poďte chlapci ďalej. Ale típa, motory, a nabok toho motory mohol. Máte občiansky preukaz? Poďte sem. Však som tu. Ináč som spoluprácu, nebojte sa. No, Idete podľa zákona. áno. Som prísobný Vajda. Mám tu 10. A vy ste kto? Romský Vajda, to je synovec. Tu aj chvál motoru. Čo to máte na tej hlave? Nemusíte. Dobre, spravím vám prvotné Nedám, pani ošetrenie, Potter, dobre? ja vám pomáham, chlapci, ja som taký, ja som Vajda. Ja vám pomáham všetkom, nie je Dobre, žiadny problém. ja vás To chcem nebude len- jak seriál, ale musíte, áno, Ja svoju vás prácu. potrebujem Nerozumiem pozrieť, vás. dobre? Mám trošku vypiť. Máš ho tam? Zabezpečite, dobre. Zamknite, máte kľúče? Ste šoférovali pod vplyvom alkoholu? Nie. Asi narazili do toho slopu. Nie, Tuchli ste. Úplne som zastavil. Ale ste šoférovali. Nie, vôbec. Zastavil som Tak keď si zastavil, tak si šoferoval, zdravý ne? zámkov, som oddychoval. Dobre, pani, vy ste s tým pánom, neviem, kto to je ten bratanec váš, sa pobili? Neviem nič. Dobre, popis na vás sedí. Úplne. Dobre, pani, ideme k vozidlu, dobre? Toto sme zabezpečili. Je to zabezpečené? Hej. Dobre. Nôž, ihly, niečo, na čom by som sa mohol porezať. Paragrafu 22, aby som sa presvedčil, či pri sebe nemáte zbraň. Dobre? Úplne vás chápem. Dobre. Počkaj chvíľku. Bezpečnostný pás, keď sa zapnite, dobre? A ruky potom na stehnách. Nie je normálne to. Andro, Karelo, a dej vidieť. Kde utekal? Tam sú ďalšie hliadky. On bežal od auta, odtiaľ, áno, príklesík a sem. Také pole, lesík. Čo je? No neviem. Pane!
A tu je! Uteká! Dvojka! Lež! Došli! Náli si na bruchu! Druhú ruku za chrbát! Prečo si utekal? Máš zakaž činnosti, alebo čo máš? Čo vás chytili za čo? Čo ste mali vodičák, alebo čo? Vodičák, výročko pod vplyvom. Aha, pod vplyvom, hej, alkohol. A potom ste zase jazdili, hej, z Marene? Dokopil mám na 18 rokov. 18 rokov? No, výborne. Tak tiež